Na železniciach bude platiť niečo ako sekundová tarifikácia. Platiť sa totiž bude za každý 1 kilometr, ktorý vlakom prejdete. Po 7 rokoch však okrem toho prichádza ďalšia zmena. Zvýšenie cestovného v priemere až o 10%. Železničný prepravca tvrdí, že chce vyššie cestovné kompenzovať zľavami. Napríklad každý, kto cestuje vlakom menej než 60 km, dostane automaticky zľavu 15%, a to do konca roka. Na to ani nemusí mať zľavovú kartičku. Zdražovaním cestovného chcú železnice zvýšiť svoj zisk a pritom každý občan, aj keď nenastúpi do vlaku, zaplatí v priemere 38 eur vo forme daní. Celkový výnos železníc je 330 miliónov eur ročne, z toho 2/3 tvoria dotácie od štátu a 1/3 sú naše vlastné tržby, okolo 75 až 78 miliónov eur ročne. Najviac sa nárast cien dotkne sporadických cestujúcich, ktorí zaplatia základné obyčajné cestovné a nevyužijú žiadne zľavy ani zákaznícke produkty. Zlacniť lístok môže aj kúpa cez internet. Cestujúci týmto spôsobom môžu ušetriť 5% z ceny. So zvyšovaním cien cestovného nie sú spokojní ani študenti Prešovskej univerzity. Zvyšovanie cestovného na vlaky sa ma dotklo, pretože cestujem každý týždeň do Prešova a dotklo sa ma to tak, že proste sa mi zvyšilo cestovné o nejakých 33 centov. Myslím si, že je to zlé určite, že vlastne kto by chcel platiť viac za cestu, keď to potrebuje dennodenne absolvovať. To zvýšenie takmer 50% na tratiach do 50 km, čo je, si myslím, nemysliteľné, aby študenti dochádzali za takéto peniaze. Ceny cestovných lístkov sa nemenili 7 rokov a 10 mesiacov. Nový cenník bude spravodlivejší voči cestujúcim, každý zaplatí za toľko kilometrov, koľko aj v skutočnosti precestuje. Starý pásmový cenník bol nevýhodný pre cestujúcich na nižšie vzdialenosti v danom pásme. Ak je faktom, že ceny lístkov boli v osobnej preprave až 7 rokov zdražené, za správu o zdražení cestovného sa dajú položiť iba 3 otázniky v zmysle prečo až teraz. Pre televíziu Nest Katarína Čopáková.